1,19. Dovi. Čo to robíte? To čo má znamenať? Tulež ty buzerant. Piča balajči. Do matky, to tak nemá byť. To čo za bazmek? Piči. Se vlastne čaje. Nerob kokotiny bielý. Viem, že si najebaný, ale prísahám, nech zomreš. Nemohli sme ti helfnúť. Tvoj podiel je nedotknutý. Môžem ti ho hneď dať, keď chceš. Hneď. Tak daj. Dávaj pozor, čo robíš, Monte. Bolo to tam až také zlé? Čo? Ani nie. Len ríci necítim. To chce cít, cít. Tu je to všetko. A je bolestné. A v eurách. Prosím ťa, nie je psa. Lepiacu pásku. Ruky za chrbát a ty ho zviaš, dávaj. Dávaj! Nechcem byť hustý, bielý. Ale vieš, že keď ťa López chytí, tak ťa v zuboch rozkúše. Počuješ? V zuboch ťa rozkúše! Nerob kokotiny, bielý! V zuboch ťa rozkúše! Ústav! Nerob kokotiny! Nerob kokotiny! V zuboch ťa rozkúše! Ty poď sem. Otoč sa! A ruky dole zariť! Dávaj. Zavrieť.
oskrbi vždy zle. Thank you.